Nikdy by mi nenapadlo, že jedno rozhodnutie dokáže takto zmeniť môj život. Myslela som si, že som našla miesto, kde budem mať pokoj, istotu a zmysel. Netušila som však, že práve tam sa začnú udalosti, ktoré dodnes vyvolávajú otázky po celom svete. A hoci o mne neskôr hovorili tisíce ľudí, len málo kto pozná môj príbeh taký, ako som ho prežila ja. Keď som prvýkrát prekročila bránu kláštora, verila som, že vstupujem do nového života. Každý deň mal presný rytmus. Modlitby, práca, ticho, čas na premýšľanie. Vonkajší svet sa zdal byť veľmi ďaleko a ja som mala pocit, že som našla miesto, kam patrím. Zo začiatku bolo všetko presne také, ako som si predstavovala. Dni plynuli pokojne. Jeden sa podobal na druhý. Poznala som každú chodbu, každý zvuk starých dverí, aj každý ranný lúč svetla, ktorý dopadal cez úzke okná do kláštornej kaplnky. Bol to jednoduchý život, no mne stačil. Postupom času som si však začala všímať, že sa na mňa ostatní pozerajú inak. Najprv som tomu nepripisovala význam. Myslela som si, že som len unavená alebo že si všetko príliš pripúšťam, no pohľady boli čoraz dlhšie. Rozhovory okolo mňa zrazu utíchali a keď som vošla do miestnosti, často som mala pocit, ako by som niečo narušila. Začala som premýšľať, či som neurobila nejakú chybu. Či som niekoho neurazila alebo nesklamala. Nikto mi však nepovedal priamo, čo sa deje. Odpovedali mi úsmevom, no ten úsmev už nebol taký úprimný ako predtým. Každým ďalším dňom som cítila, že sa okolo mňa mení atmosféra. Ľudia, ktorým som dovtedy dôverovala, sa odo mňa pomaly vzdiaľovali. Nerozumela som prečo. Snažila som sa robiť všetko správne, no mala som pocit, že bez ohľadu na to, čo urobím, niečo sa už nedá vrátiť späť. Vtedy som ešte netušila, že môj život sa čoskoro zmení spôsobom, ktorý si dodnes pamätá celý svet a že udalosti, ktoré nasledovali, sa stanú jedným z najkontroverznejších prípadov, aké sa kedy odohrali za múrmi jedného rumunského kláštora. To, čo prišlo potom, si dodnes nedokážem vysvetliť. Začali sa o mne šíriť príbehy, ktoré postupne prerastli do niečoho, čo už nemal pod kontrolou nikto. Keď sa o mne začalo hovoriť, všetci boli presvedčení, že ma zasiahla nejaká zlá entita. Tvrdili, že hlasy, ktoré som počula, môj smiech počas liturgie a záchvaty hnevu neboli moje. Ostatné mníšky sa na mňa pozerali s hrôzou. Šepkali si, že to je niečo zlé vo mne. Lenže ten diabol nemal rohy. Mal kňazské rúcho. Odviedli ma do izolovaného kláštora. Na miesto, ktoré malo byť mojim útočiskom. Na príkaz kňaza ma dali ku drevenej konštrukcii. Hodiny sa menili na dni. Bez jedla, vody, v chlade, zatiaľ čo nado mnou odriekali modlitby. Verili, že je to len nejaký démon, ale ten nikdy neexistoval. A zatiaľ, čo sa snažili poraziť zlo, pripravili ma o to najcennejšie, čo som mala. O život. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Volám sa Irina a toto je príbeh o tom, ako sa séria rozhodnutí, ktoré ma mali ochrániť, zmenila na udalosť, ktorá navždy zmenila život. Tento príbeh pred rokmi šokoval celú krajinu a otvoril množstvo otázok o viere, dôvere a hranici medzi presvedčením a realitou. Môj život sa však nezačal meniť v ten jeden jediný deň. Začalo to oveľa skôr, v malej dedinke v Rumunsku. Kláštor Najsvätejšej Trojice stal na strmom kopci. Bolo to odľahlé, skromné miesto, kde sa voda čerpala z hlbokých studní a večeri osvetľovalo len mäkké svetlo sviečok. Pred každým domom stal drevený kríž, symbol viery, ktorá bola prirodzenou súčasťou každodenného života miestnych obyvateľov.
Keď som tam v apríli 2005 prišla, mala som 23 rokov. Chcela som navštíviť svoju kamarátku z detstva, Anku, ktorá tam už žila ako mníška. Myslela som si, že tam zostanem len krátko. Netušila som, že odtiaľ už môj život naberie úplne iný smer. Po niekoľkých dňoch som si začala uvedomovať, že so mnou niečo nie je v poriadku. Objavili sa chvíle, keď som vnímala veci, ktoré okolo mňa iní nevnímali. Niekedy som nedokázala ovládnuť svoje reakcie. V situáciách, ktoré bývali úplne pokojné, som zrazu reagovala nečakane a sama som nerozumela prečo. Postupne sa moje správanie začalo meniť natoľko, že si to všimli aj ostatné mníšky. Nevedeli si vysvetliť, čo sa so mnou deje. Ich neistota sa menila na obavy a medzi múrmi kláštora sa začali šíriť rôzne domienky. Každý mal svoju vlastnú odpoveď, no nikto sa ma neopýtal, čo v tej chvíli prežívam ja. Napokon ma dali ku drevenej konštrukcii. Nasledujúce dni boli pre mňa nekonečné. Len som počúvala modlitby a obrady, o ktorých boli všetci presvedčení, že mi pomôžu. Ľudia okolo mňa verili, že robia správnu vec. Boli presvedčení, že ma takto môžu zachrániť. Ja som však cítila niečo celkom iné. Nepotrebovala som ďalšie obrady. Potrebovala som, aby niekto skutočne pochopil, čím si prechádzam. Pritom na začiatku som si myslela, že som konečne našla miesto, kde budem mať pokoj. Miesto, ktoré budem môcť nazývať domovom. Nikdy predtým som ten pocit nezažila. Narodila som sa v roku 1982, nedaleko moldavských hraníc, spolu s mojim bratom Vasilom. Sme vyrastali vo veľmi skromných podmienkach. Môj život sa však zmenil ešte skôr, než som si stihla vytvoriť prvé spomienky. Keď som mala 2, naša rodina prišla o otca. Bola to udalosť, ktorá nás poznačila. Mnohí hovoria, že také malé deti si na nič nepamätajú, ale ja áno. V tom období psychike detí nikto nejak nevenoval extra pozornosť. Nikto sa nepýtal, čo cítim alebo čo sa odohráva v mojej hlave. Jednoducho sa očakávalo, že život pôjde ďalej. Lenže namiesto toho prišla ďalšia skúška. Naša mama postupne prestála zvládať každodenný život a nedokázala sa ďalej starať. So svojím bratom sme sa ocitli v detskom domove. Podmienky v rumunských domovoch boli v tom čase mimoriadne náročné. Na toľko detí pripadalo len málo opatrovateľov. Každý deň bol bojom o základné veci, ktoré ľudia považujú za samozrejmosť. V tom období veľká časť Rumunska zápasila s chudobou, neistotou a neustálym tlakom. Práve tam sa začal príbeh, ktorý ma neskôr priviedol až do toho kláštora. Verilo sa, že silnejšia krajina potrebuje viac obyvateľov. A preto sa zaviedli prísne pravidlá, týkajúce sa zakladania rodín. Prístup k antikoncepcii bol výrazne obmedzený a nejaké prerušenie sa prakticky stávalo nedostupným. Ženy boli pod neustálym dohľadom štátu a pravidelne absolvovali zdravotné kontroly aj na pracoviskách. Za porušenie pravidiel hrozili vážne následky a lekári, ktorí zákony nerešpektovali, riskovali väzenie. Mať deti sa prestalo považovať za osobné rozhodnutie. Bola to ako keby povinnosť voči štátu. Pre ženy, ako bola moja mama, to znamenalo obrovský tlak. Mnohé mali deti, hoci nemali dostatok peňazí a nemohli sa o ne postarať. Nie preto, že by ich nemilovali, ale preto, že ich životná situácia bola oveľa silnejšia než ich vlastné želania. A práve preto sa obrovské množstvo z nich dostávalo do detských domovov. Po roku 1982 sa situácia ešte viac zhoršila. Štát sústredil väčšinu svojich síl na splácanie zahraničného dlhu. A bežní ľudia to pocítili na každom kroku. Nedostatok potravín, energií a financií sa postupne odrazil aj na podmienkach v domovoch. Naše potreby zostávali často nepovšimnuté. Starostlivosti bolo málo, jedla ešte menej a personálu jednoducho nestačilo na to obrovské množstvo ľudí, ktoré sa tam ocitli. Navyše sa neskôr ukázalo, že časť pomoci zo zahraničia sa nikdy nedostala tým, ktorým bola určená.
Potraviny, oblečenie a ďalšie zásoby sa z domovov záhadne strácali. Dodnes nikto nevie presne povedať, koľko detí v tomto období si týmto prešlo. Keď režim v roku 1989 skončil, v domovoch žilo podľa odhadov viac než 100 000 detí. Neskoršie vyšetrovania zároveň ukázali, že v rokoch 66 až 89 prišlo v týchto zariadeniach o život 15 až 20 tisíc. Keď po revolúcii novinári prvýkrát vstúpili do týchto domovov, zábery obleteli celý svet. Obrazy z týchto zariadení sa stali symbolom jedného z najväčších zlyhaní systému v moderných dejinách Rumunska. A práve uprostred toho som vyrastala aj ja. Neskôršie vyšetrovania odhalili ďalšie znepokojujúce okolnosti. V niektorých zariadeniach boli objavené dôkazy o tom, že sa s nimi nezaobchádzalo úplne dôstojne. Keď sa tieto informácie objavili na verejnosti, tak bola prekvapená nielen verejnosť, ale aj zahraničie. Mnohí vôbec netušili, čo sa odohráva za múrmi týchto zariadení. Ako malé dievča som síce nedokázala pochopiť všetko, čo sa okolo mňa odohrávalo, no dôsledky som cítila každý deň. Ako som dospievala, podvedome som cítila, že sa musím naučiť postaviť sa sama za seba. Preto som začala trénovať karate. Verila som, že mi dodá silu a pocit bezpečia. Spočiatku to naozaj pomáhalo. Postupne sa však začali vynárať emócie, ktoré som celé roky v sebe potláčala. Nedokázala som ich spracovať a moje reakcie boli impulzívne. Často som sa dostávala do konfliktov s inými ľuďmi. A postupne som si vybudovala povesť človeka, ktorému sa ostatní radšej vyhýbali. Dnes tomu rozumiem oveľa lepšie. Nebola som zlá. Len som vyrastala v prostredí, kde sa láska, bezpečie a pocit prijatia takmer nevyskytovali. Napriek tomu som túžila po tom istom ako každý iný. Chcela som, aby ma mal niekto úprimne rád, aby som niekde patrila. A práve tam v zariadení som poznala Anku. Okamžite sme si porozumeli. Obe sme si niesli vlastné zranenia a boli sme si veľmi blízke. Okrem môjho brata bola Anka jediným človekom, ku ktorému som cítila skutočnú dôveru. Lenže časom sa moje emócie začali prenášať aj do nášho priateľstva. Niekedy som reagovala spôsobom, ktorý ju zraňoval. A hoci som to neskôr ľutovala, nedokázala som svoje správanie ovládnuť. Náš vzťah sa stal postupne komplikovaný. Postupne som si uvedomila, že moje city k Anke sú oveľa hlbšie než nejaké priateľstvo. Táto myšlienka ma úplne zaskočila. Vo svete, v ktorom som vyrastala, som si nedovolila nič také predstaviť. Nevedela som, ako s vlastnými pocitmi sa mám vyrovnať. A namiesto ich prijatia som sa ich snažila potlačiť. Vnútri som prežívala obrovský konflikt. A čím viac som svoje emócie odmietala, tým viac ma to psychicky vyčerpávalo. Keď sa dnes pozriem späť, uvedomujem si, že všetky moje ostatné slová na inak orientovaných ľudí nevychádzali z nenávisti, ale zo strachu. Hlboko vo svojom vnútri som vedela, aké pocity prežívam, len som si ich nedokázala priznať. Mala som pocit, že ak by sa o nich dozvedel ktokoľvek okolo mňa, prišla by som o všetko, čo som dovtedy mala. Preto som si vytvorila nejakú ochrannú masku. Navonok som sa správala presne tak, ako odo mňa okolie očakávalo. Nebolo to preto, že by som tomu verila. Mala som len strach z odmietnutia a následkov, ktoré by mohli prísť. Treba si uvedomiť, že vtedajšie Rumunsko bolo úplne iným svetom. Spoločnosť sa na inak orientovaných ľudí pozerala veľmi odmietavo a zákony ju trestali. Pre mnohých ľudí preto nešlo len o otázku názoru, ale aj o vlastnú bezpečnosť a budúcnosť. Lenže nebol to jediný boj, ktorý som zvádzala. Minulosť ma nikdy celkom neopustila. Anka neskôr spomínala, že som jej občas rozprávala o tom, ako mám pocit, že počujem hlas svojho otca. Otca, ktorého som stratila. Dodnes neviem vysvetliť, prečo som tieto zážitky prežívala práve takým spôsobom. Viem len, že boli pre mňa príliš skutočné a postupne sa objavovali čoraz častejšie. Dnes odborníci predpokladajú, že mohlo ísť o prvé prejavy nejakého psychického ochorenia, ktoré v tom čase nikto nerozpoznal.
Namiesto odbornej pomoci však moje správanie mnohí vysvetľovali úplne inak. A práve toto nepochopenie neskôr zásadne ovplyvnilo všetko, čo nasledovalo. V roku 2001, keď som mala 19 rokov, sa za mnou konečne zatvorili brány domova. Prvýkrát v živote som mala pocit, že môžem rozhodovať sama za seba. Nevedela som, čo ma čaká, ale verila som, že to najťažšie už mám za sebou. Presťahovala som sa k rodine, ktorú som začala vnímať ako svoju náhradnú. Môj brat Vasil tam už žil a obaja sme sa zapojili do práce na ich farme. Po rokoch neistoty to bola obrovská zmena. Zrazu som mala strechu nad hlavou, jedlo, pocit, že niekam patrím. Každý deň sme tvrdo pracovali. Starali sme sa o hospodárstvo, pomáhali tam, kde bolo treba a za svoju prácu sme dostávali bývanie, jedlo a občas nejaké peniaze. Pre niekoho to možno neznelo ako veľa, ale bolo to viac, než som dovtedy poznala. Poprvýkrát som si mohla odložiť aj pár drobných bokom. Každú ušetrenú mincu som starostlivo schovávala, pretože som mala sen. Túžila som začať úplne nový život. Mojím cieľom bolo Nemecko. Už som tam niekoľkokrát bola a mala som možnosť pracovať ako opatrovateľka detí. Tá práca ma naplňala a prvýkrát som mala pocit, že by som mohla žiť úplne obyčajný život. Bez minulosti, ktorá ma neustále prenasledovala. Chcela som si zarobiť, postaviť sa na vlastné nohy a začať odznova. Lenže nechcela som odísť sama. Celý čas som myslela na Anku. Na dievča, ktoré počas rokov bolo mojím najbližším človekom. Dodnes neviem, čo ku mne Anka cítila. Viem len to, čo som cítila ja. V tom čase už však žila ako mníška v kláštore Najsvätejšej Trojice. Od nášho posledného stretnutia uplynul dlhý čas a delili nás stovky kilometrov. Napriek tomu som na ňu nikdy neprestala myslieť. Mala som nádej, že sa raz opäť stretneme a že možno začneme spolu nejaký nový život. V apríli 2005 som sa rozhodla, že Anku navštívim. Cestou som premýšľala len nad jednou vecou. Verila som, že konečne nastal čas splniť si náš spoločný sen. Mala som našetrené peniaze, plán aj odhodlanie. Predstavovala som si, ako jej poviem, pozri, zvládneme to. Máme šancu začať nový život. Poď so mnou do Nemecka. Kláštor bol pomerne nový. Postavili ho len niekoľko rokov predtým, v roku 2001. Jednoduchá betónová stavba so striebornou strechou stála na kopci nad dedinou a vedľa nej sa nachádzala skromná budova, v ktorej žilo približne 30 mníšok. Keď som konečne uvidela Anku, mala som obrovskú radosť. Bez prestávky som jej rozprávala o svojom pláne, o peniazoch, ktoré som si celé roky odkladala, o tom, ako veľmi túžim odísť a začať znova. Potom som stichla a čakala som na jej odpoveď. Anka sa na mňa pokojne pozrela a jednoducho povedala, že nikam nepôjde. Najskôr som tomu nerozumela. Až neskôr som pochopila prečo. Kláštor jej dal niečo, čo sme dovtedy ani jedna z nás nezažili. Pocit, že niekam patrí. Mala okolo seba ľudí, ktorí zdieľali rovnaký spôsob života, pevný denný režim a miesto, ktoré pre ňu znamenalo bezpečie. Po rokoch strávených v domove to pre ňu nebol len kláštor, ale domov. Zrazu sa všetko obrátilo. Namiesto toho, aby som ja presviečala Anku na odchod do Nemecka, začala ona presviečať mňa, aby som tam zostala. A čím viac som tam trávila času, tak tým viac som rozumela, prečo nechce odísť. Predstava, že by som aj ja mohla mať strechu nad hlavou, pravidelný režim, jedlo a ľudí, ktorí by ma prijali medzi seba, bola neuveriteľne lákavá. Celý život som hľadala miesto, kde by som sa konečne cítila prijatá. Postupne som si začala uvedomovať, že môj pôvodný plán sa rozplýva. Prišla som len na krátku návštevu za človekom, ktorý mi bol najbližší. Napokon som sa rozhodla zostať. O niekoľko mesiacov sa z miesta, ktoré som považovala za nový začiatok, stalo miesto, o ktorom začal hovoriť celý svet. Stala som sa súčasťou udalostí, ktoré neskôr vyvolali otázky ďaleko za hranicami Rumunska.
S Ankou sme si veľmi rýchlo vytvorili silné puto aj k vedeniu kláštora. Matka predstavená sa volala Neonila a duchovným správcom bol kňaz Daniel. Obe sme vyrastali spolu bez skutočného rodinného zázemia a preto sme v nich začali vidieť rodičov, ktorých sme nikdy nemali. Matke predstavenej sme hovorili mama a Danielovi jednoducho otec. Prvýkrát v živote som mala pocit, že niekam patrím. Že mám okolo seba ľudí, ktorí ma prijali. Netušila som však, že človek, ktorému som začala bezvýhradne dôverovať, v sebe ukrýva stránku, ktorú som spočiatku nevidela. Daniel sa na svoju duchovnú cestu nevydal od malička. Predtým, než sa v roku 1995 rozhodol pre štúdium teológie, venoval sa futbalu a hľadal svoje miesto v živote. Pokúšal sa dostať na univerzitu, kde chcel študovať právo alebo šport, no prijatie sa mu nepodarilo. Napokon si zvolil teológiu. Počas štúdia sa naplno zapojil do cirkevného života a čoskoro dostal ponuku podieľať sa na výstavbe nového kláštora. Práve toho, ktorý sa stal neskôr mojím domovom. Keď bol kláštor dokončený, tak ho miestny biskup vysvetil za kňaza. Stalo sa tak ešte počas jeho štúdia, hoci nemal za sebou dlhoročnú prax, aká býva potrebná pri tejto službe. Po vysviacke sa rozhodol štúdium ukončiť a naplno sa venovať kláštoru. Mal dlhú ryšavú bradu a výrazne zelené oči. Na prvý pohľad pôsobil oveľa staršie, než v skutočnosti bol. Keď rozprával, hovoril pokojne, sebavedomo a s takou istotou, že mu väčšina ľudí automaticky venovala pozornosť. Stačilo, aby vstúpil do miestnosti a všetky pohľady sa obrátili na ňo. Mal prirodzenú charizmu a vedel presvedčivo obhájiť svoje názory. Zároveň však nebol kňazom, ktorý by sa stotožňoval vo všetkom s oficiálnym postojom cirkvi. K mnohým témam pristupoval po svojom a často otvorene kritizoval moderné postupy, aj spoluprácu medzi jednotlivými kresťanskými cirkvami. Práve preto sa opakovane dostával do sporov s predstaviteľmi rumunskej pravoslávnej cirkvi. Vedenie ho viackrát upozornilo, že by sa mal viac držať zaužívaných pravidiel a odporúčaní. Daniel však veril, že jeho spôsob je správny. Oficiálne upozornenia na jeho postoj nemali výraznejší vplyv. Naďalej konal podľa vlastného presvedčenia a postupne si vybudoval povesť človeka, ktorý si ide vlastnou cestou bez ohľadu na názory ostatných. Keď bol kláštor pôvodne otvorený, tak tam žila komunita mníchov. Tá sa však po čase rozpadla a väčšina jej členov odišla. Presné dôvody dodnes nie sú úplne jasné. No Daniel tam zostal v prázdnom kláštore. Neskôr sa rozhodol, že kláštor bude prijímať mníšky namiesto mníchov. Postupne sa tam vytvorila nová komunita žien, ktoré v ňom hľadali duchovný život a pokoj alebo nový začiatok. A ja som patrila medzi ne. Keď som Daniela spoznala, jeho meno už bolo dobre známe. Mnohí ho považovali za výnimočného, iní sa na neho pozerali s veľkou rezervou. Okolo kláštora sa postupne vytvorila oddaná komunita a medzi ľuďmi sa začali šíriť rôzne príbehy o tom, čo sa tam vraj deje. Niektorí tvrdili, že v tom kláštore našli pokoj, uzdravenie alebo odpovede na svoje životné problémy. Iní rozprávali o udalostiach, ktoré pripisovali viere a duchovným obradom. Či boli všetky tieto príbehy pravdivé, je dnes ťažko posúdiť. Isté je však to, že povesť kláštora sa šírila čoraz ďalej. Zdalo sa, že Daniel tejto povesti sa nijako nebráni. Naopak, postupne sa čoraz viac zaujímal o staré náboženské obrady, praktiky, ktoré mali podľa niektorých ľudí pomáhať tým, ktorí prežívali mimoriadne ťažké životné obdobia. Jedným z týchto obradov bolo aj vyháňanie zlých entít. V kresťanskej tradícii ide o výnimočný náboženský obrad, ktorý sa v minulosti používal len v špecifických prípadoch a podliehal prísnym pravidlám. Jeho cieľom malo byť poskytnúť duchovnú pomoc človeku, o ktorom sa verilo, že prežíva nejaké duchovné ťažkosti. V mnohých prípadoch mal tento obrad podobu modlitieb a náboženských úkonov.
Problém však nastával vtedy, keď sa podobné situácie neposudzovali s pomocou odborníkov a všetky nezvyčajné prejavy sa vysvetľovali iba z duchovného pohľadu. A práve tu sa môj príbeh začal nebezpečne meniť. V odľahlejších oblastiach Rumunska neexistoval jednotný postup, ako sa podobným situáciám pristupoval. Veľa záviselo od konkrétneho duchovného a od miestnych tradícií. V krajoch, kde bola zdravotná starostlivosť obmedzená a ľudia mali k lekárom len malý prístup, sa mnohí najprv obracali na cirkev. Kňaz bol často prvým človekom, ktorému zverovali svoje obavy, zdravotné problémy alebo psychické ťažkosti. Nikto z nás vtedy netušil, že práve toto presvedčenie bude mať v mojom prípade tragické následky. Daniel sa dlhodobo venoval náboženským obradom, ktoré podľa jeho presvedčenia dokázali pomôcť ľuďom. Veril, že sa pripravuje na poslanie, ktoré mu bolo určené. Čím viac sa do tejto myšlienky ponáral, tým viac bol presvedčený, že ľuďom dokáže pomáhať. O jeho pôsobení sa začalo hovoriť stále viac. Ľudia prichádzali s prosbami o pomoc a jeho meno sa dostalo ďaleko za hranice. Nikto z nás si vtedy neuvedomoval, kam až toto presvedčenie môže zájsť. Bol 9. apríl. Ja a môj brat Vasil sme boli na návšteve za Ankou. Chystali sme sa odísť späť na farmu, kde sme pracovali. Mali sme kúpené lístky a plán rozlúčiť sa a vrátiť sa k svojmu bežnému životu. Lenže krátko pred odchodom sa so mnou začal diať niečo, čo som dovtedy nezažila v takej intenzite. Zaplávila ma nejaká obrovská vlna psychického vypätia. Nedokázala som jasne premýšľať, ovládať svoje reakcie, mala som pocit, ako by som úplne strácala kontrolu nad realitou. V hlave sa mi odohrával chaos, ktorý som nevedela zastaviť. Moje správanie sa stalo natoľko nepredvídateľným, že sa ma ostatní snažili upokojiť a zabrániť tomu, aby som si neublížila nejako úmyselne. Okolo mňa zavládol zmätok. Daniel a im mníšky začali nahlas recitovať modlitby. Boli presvedčení, že práve takto mi môžu pomôcť. Všetku pozornosť pohlcovalo to, čo sa odohrávalo v mojej mysli. Ten chaos bol silnejší než čokoľvek okolo mňa. Keď videli, že samotné modlitby môj stav nemenia, rozhodli sa konať. Niekoľko mníšok spolu s mojim bratom ma opatrne chytili, aby zabránili tomu, aby som si alebo niekomu inému neublížila. Následne ma odviezli do najbližšej nemocnice. Lekári ma okamžite prijali na oddelenie, kde ma vyšetrili. Bola som dezorientovaná, moje myšlienky boli nesúvislé a mala som vysokú horúčku. Jeden z psychiatrov si počas vyšetrenia zaznamenal, že opisujem zážitky, ktoré som vnímala ako úplne skutočné, hoci nezodpovedali realite. Lekári dospeli k záveru, že ide o výrazný prejav schizofrénie. Pozerali sa na môj zdravotný problém, ktorý si vyžadoval liečbu. Ľudia z kláštora však moje správanie si vysvetľovali úplne odlišne. Práve tento rozdiel v pohľade na to, čo sa so mnou odohrávalo, sa neskôr stal rozhodujúcim momentom. Najviac ma dnes zaráža jedna vec. Medzi ľuďmi, ktorí boli pri mojom prepustení z nemocnice, sa objavili aj názory, že moje ťažkosti nemusia mať zdravotnú príčinu, ale skôr duchovné vysvetlenie. Takéto slová, vyslovené v prostredí, kde mala rozhodovať medicína, mohli výrazne ovplyvniť to, ako sa na môj stav pozerali ľudia z kláštora. Po 15 dňoch hospitalizácie ma z nemocnice prepustili. V lekárskej správe sa objavila diagnóza počiatočného štádia schizofrénie a dostala som odporúčanie pokračovať v liečbe. Keď sa na to pozerám dnes, mám pocit, že môj príbeh bol oveľa zložitejší. Príznaky, ktoré som prežívala, sa podľa výpovedí objavovali už celé roky a ich korene pravdepodobne siahali až do môjho detstva. Lekári mi predpísali nejaký liek, ktorý sa používa pri liečbe takýchto poruch. Neskôr sa však objavili výpovede, že komunikácia medzi nemocnicou a kláštorom nebola dostatočne jasná. Niektoré mníšky tvrdili, že presným okolnostiam mojej diagnóze ani nejakej odporúčanej liečbe úplne nerozumeli. Ja som medzi tým nemala kam odísť. Nemala som vlastný domov ani rodinu, ku ktorej by som sa mohla vrátiť.
Jediným miestom v tom čase, ktorý som považovala za svoj skutočný domov, bol kláštor. A tak som sa tam vrátila. Spočiatku sa zdalo, že môj život sa opäť dostáva do pokojnejších koľají. Mníšky a najmä matka predstavená sa mi snažili venovať pozornosť a podporovali ma spôsobom, ktorý považovali za správny. Veľký dôraz kladli na modlitbu, pôst a poslušnosť sviatosti. Verili, že duchovný život môže človeku priniesť vnútorný pokoj a pomôcť mi prekonať aj veľmi náročné obdobie. Približne mesiac po návrate z nemocnice som prijala sväté príjmanie a oficiálne som vstúpila do reholného života. Vtedy som bola presvedčená, že som konečne našla miesto, kde začnem odznova. Na udalosti, ktoré nasledovali, si dodnes rôzni ľudia spomínajú odlišne. Každý ich vnímal vlastnými očami. Niektorí hovorili, že môj stav sa zhoršil zdanlivo bez varovania. Môj brat bol presvedčený o duchovnom vysvetlení toho, čo sa so mnou dialo. Lekári však môj stav opisovali ako prejav vážneho psychického ochorenia. Ja sama som v tom čase nedokázala rozlíšiť, čo je skutočnosť a čo vytvára moja myseľ. Postupne sa moje správanie začalo opäť meniť. Počas bohoslúžieb som niekedy reagovala spôsobom, ktorý som nedokázala ovládať. Objavovali sa nečakané výbuchy smiechu, chvíle veľkého nepokoja a zmetenosti. Mníšky si s tým nevedeli poradiť a atmosféra v kláštore bola čoraz napätejšia. Môj stav sa ďalej zhoršoval. Jednej noci dokonca vznikol v mojej izbe menší požiar. Dodnes nie je úplne jasné, čo sa v tej chvíli odohrávalo v mojej hlave. Pamätám si len chaos a množstvo nesúvislých myšlienok, ktoré som nedokázala zastaviť. Ľudia okolo mňa si tieto udalosti vysvetľovali podľa vlastného presvedčenia. 8. júna som sa vrátila do domu rodiny, u ktorej som žila predtým a pracovala. Chcela som si vyzdvihnúť svoje úspory. Počas niekoľkých rokov som si odkladala každú korunu. Kedysi som tieto peniaze šetrila na život v Nemecku. Teraz som však mala úplne iný plán. Rozhodla som sa, že ich darujem kláštoru. Vedela som, že práve tam som našla svoj nový domov a chcela som pomôcť komunite, ktorá ma prijala. Keď som však otvorila miesto, kde boli peniaze uložené, čakala ma nepríjemná rana. Väčšina mojich úspor zmizla. Zostala len malá časť toho, čo som si celé roky odkladala. Bola som v šoku. Ešte horšie však bolo to, čo som zistila o niekoľko minút neskôr. Keď som vošla do izby, v ktorej som predtým bývala, už patrila niekomu inému. Za krátky čas mojej neprítomnosti sa môj dovtedajší život akoby vymazal. Mala som pocit, že miesto, ktoré som považovala kedysi za svoj domov, ma už viac nečaká. V tej chvíli som cítila obrovské sklamanie a bezmocnosť. A práve tieto udalosti sa stali ďalším otrasom pre moju veľmi krehkú psychiku. Keď som sa vrátila do kláštora, bolo zrejmé, že môj stav sa opäť zhoršil. Môj brat neskôr opisoval, že moje správanie sa menilo z minúty na minútu. Rozprávala som nesúvislo a ľudia okolo mňa nedokázali pochopiť, čo sa so mnou deje. V kláštore sa mi snažili pomôcť spôsobom stále, aký považovali za správny. Stále sa nado mnou modlili, používali náboženské obrady a verili, že práve tým môžu zmierniť moje utrpenie. Môj stav sa ale stále zhoršoval. Prestávala som jesť, piť a bola som vyčerpaná a unavená. Aby zabránili ďalším nebezpečným situáciám, obmedzili môj pohyb. Daniel bol stále presvedčený o tom, že príčina toho všetkého nie je zdravotná. Nepotrebovala som vraj nemocnicu ani psychiatriu. Veril, že jedinou správnou cestou je vykonanie náboženského obradu, ktorý mi mal priniesť pomoc. O niekoľko dní neskôr padlo rozhodnutie, ktoré všetko zmenilo. 12. a 13. júna Daniel spolu so 4 mníškami pripravili obrad, o ktorom boli presvedčení, že mi pomôže. Počas neho som bola umiestnená k drevenej konštrukcii v tvare kríža a priniesli ma do hlavného chrámu kláštora. To, čo potom malo nasledovať, sa stalo predmetom rozsiahleho vyšetrovania a jedným z najdiskutovanejších prípadov v dejinách Rumunska. Začal sa obrad. Okolo mňa zneli modlitby, ktoré sa opakovali celé hodiny. Občas
mi dali na perí svetenú vodu a snažili sa pokračovať v obrade podľa svojho presvedčenia. V určitom momente mi zakryli ústa, pretože moje slova považovali za súčasť toho, čo sa podľa nich odohrávalo. Boli presvedčení, že robia správnu vec a týmto spôsobom mi pomáhajú. Realita však bola úplne iná. Nasledujúce 3 dní som strávila v podmienkach, ktoré vyčerpávali moju psychiku ešte viac. Nemohla som sa pohybovať a bola som bez dostatočného príjmu jedla a tekutín. Každá ďalšia hodina bola obrovská záťaž. Teraz sa k tomu všetkému, čo som predtým prežívala, ešte pridalo aj fyzické vyčerpanie. Ľudia okolo mňa pritom verili, že konajú v najlepšom záujme. Netušili a nepripúšťali si, aké následky môže mať ich konanie. Ráno 15. júna sa mal v kostole konať pravidelný program pre veriacich. Preto ma preniesli späť do časti kláštora určenej pre mníšky. Uvoľnili ma. A v tej chvíli sa stalo niečo zvláštne. Napriek tomu, že som bola úplne vyčerpaná, moje správanie sa na krátky čas upokojilo. Myšlienky, ktoré ma predtým zahlcovali, akoby na okamih odstúpili. Prestala som hovoriť nezrozumiteľne a pôsobila som pokojnejšie než predtým. Jedna z mníšok mi priniesla teplý čaj a kúsok chleba. Keď mi ich podávala, pozrela som sa na ňu a jemne som sa usmiala. Po 3 dňoch som konečne mohla sa najesť. Na krátky okamih sa zdalo, že všetko sa môže obrátiť k lepšiemu. Ale aj tak som upadla do hlbokého vyčerpania po tom všetko. Matka predstavená si všimla, že sa so mnou niečo deje, že už nereagujem tak ako predtým. Pokúšala sa ma prebudiť, ale ja som neodpovedala. Keď zistila, že môj stav je vážny, v kláštore zavládla panika. Privolali záchranku. Keď zdravotníci dorazili, okamžite sa ma pokúšali zachrániť. Počas prevozu do nemocnice robili všetko, čo bolo v ich silách. No keď sme dorazili do nemocnice, už bolo neskoro. Mala som 23 rokov a potom sa začalo vyšetrovanie. Ľudia z kláštora odmietali prijať zodpovednosť za to, čo sa stalo. Tvrdili, že som pri odchode zo zariadenia ešte bola nažive a že príčina môjho stavu mohla byť niekde inde. Lekári však po príchode do nemocnice zistili, že už som bola v kritickom stave už dlhší čas. Všetko, čo zistili, viedlo k nemocnicu k tomu, aby kontaktovala políciu. To, čo sa odohralo, nebolo len vnútornou záležitosťou jedného kláštora. Na druhý deň sa správa o mojom prípade rozšírila po celom Rumunsku. Krajina bola v šoku. Po páde komunistického režimu sa mnohí ľudia opäť obracali k cirkvi. Po rokoch, keď bola náboženská sloboda obmedzovaná, hľadali v kláštoroch nádej, istotu a pocit bezpečia. Môj príbeh tak otvoril novú otázku. Čo sa stane, keď ľudia vložia úplnú dôveru do rúk niekoho, kto nemá dostatok vedomostí, kontroly ani zodpovednosti? A čo sa stane, keď namiesto pomoci človek v núdzi dostane vysvetlenie, ktoré ho odvedie ešte ďalej od skutočného riešenia? Po týchto udalostiach Rumunsko už nemohlo predstierať, že sa nič nestalo. Môj príbeh sa skončil tam, kde sa kedysi začal. 7 dní potom polícia zadržala Daniela a 4 mníšky. Po dlhom vyšetrovaní boli obvinení zo závažného trestného činu v súvislosti s mojím koncom. Prípad rozdelil celé Rumunsko. Časť verejnosti bola presvedčená, že Daniel veril, že mi pomáha. Jeho podporovatelia tvrdili, že nekonal so zámerom ublížiť mi, ale že sa snažil postupovať podľa svojho presvedčenia. Iní však videli situáciu úplne inak. Pre nich bolo nepochopiteľné, že človek v duchovnej autorite mohol ignorovať vážny zdravotný stav a pokračovať v konaní, ktoré malo pre mňa ešte horšie následky. Daniel neskôr v médiách svoje rozhodnutia obhajoval tým, že veril, že koná správne a že výsledok bol súčasťou vyššieho plánu. Pre mnohých ľudí boli tieto slová veľmi bolestivé. Mali pocit, že namiesto prijatia zodpovednosti neprišlo skutočné pochopenie toho, čo sa stalo. Rumunská pravoslávna cirkev sa od udalosti dištancovala. Daniel bol zbavený kňažskej služby a kláštor bol zatvorený.
Prípad zároveň vyvolal diskusiu o tom, ako sú kontrolovaní ľudia v duchovných funkciách a aké pravidlá by mali platiť pri podobných situáciách. Napriek tomu zostali názory v samotnom regióne rozdelené. Niektorí ľudia ho naďalej obhajovali a verili, že jeho úmysly boli správne. Objavili sa aj rôzne neoverené tvrdenia a konšpiračné vysvetlenia, ktoré odmietali závery vyšetrovania. Dňa 19. februára 2007 padol rozsudok. Daniel dostal 14 rokov väzenia. Matka predstavená bola odsúdená na 8 rokov a ďalšie 3 mníšky dostali po 5 rokov. Neskôr boli tresty postupne vykonané. Niektorí odsúdení boli po splnení zákonných podmienok prepustení. Prípad však nezmizol. Dodnes zostáva symbolom toho, čo sa môže stať, keď sa vážny zdravotný problém vysvetlí iba jedným spôsobom a keď človek v núdzi nedostane pomoc, ktorú skutočne potrebuje. Pre mňa druhá šanca nebola, ale môj príbeh zostal ako pripomienka, že viera a autorita musia vždy stáť vedľa zodpovednosti a ľudskosti. Môj príbeh sa časom zmenil na jednu z najznámejších tragédií Rumunska. Inšpiroval knihy, dokumenty a dokonca aj filmové spracovania, ktoré sa snažili zachytiť udalosti, ktoré sa odohrali za múrmi kláštora. No za všetkými titulkami, debatami a príbehmi zostáva jedna jednoduchá pravda. Bola som človek. Nebola som legenda. Nebola som symbol. Bola som dievča, ktoré si celý život nieslo obrovské množstvo bolesti. A celý život hľadalo bezpečie, prijatie a miesto, kam by patrilo. Ľudia okolo mňa uverili, že riešenie nájdu v duchovnom boji a vložili moju budúcnosť do rúk človeka, ktorý nepochopil, čo sa so mnou skutočne deje. Človeka, ktorý veril, že má odpovede na niečo, čo mu nerozumel. A práve toto rozhodnutie mi vzalo život. Tak čo si o tomto celom prípade myslíte vy? Aký máte na to názor? Budem rada, ak sa o vaše názory podelíte dolu v komentároch. A ak chcete počuť aj iné príbehy ústami obetí, dajte prosím odber a zapnite si zvonček, aby sa na naše prípady nezabudlo a aby sa niečo také, ako sa stalo nám, už nemuselo stať nikomu inému. Volám sa Irina a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.